Potreba lásky je jednou zo životne dôležitých potrieb ľudstva a je jednou z najdôležitejších motivácií pre zakladanie rodiny a jej kontinuitu. Sternbergova teória lásky, známa ako trojuholníková teória lásky, tvrdí, že láska pozostáva z troch základných zložiek – intimity, vášne a záväzku. Vytvárajú vrcholy trojuholníka a sú vo vzájomnej interakcii. Intimita predstavuje pocity blízkosti, dôvernosti, prepojenosti a zviazanosti prežívané v láskyplných vzťahoch. Vášeň, zahŕňajúca pudy, ktoré vedú k romantike, fyzickej príťažlivosti a sexuálnemu naplneniu. Záväzok alebo rozhodnutie má dva aspekty – krátkodobý a dlhodobý. Z krátkodobého hľadiska ide o rozhodnutie, že jeden druhého miluje. Je skôr emocionálny impuls, ktorý môže rýchlo vzniknúť, ale aj zaniknúť. Dlhodobý záväzok je o zodpovednosti a odhodlaní chcem budovať budúcnosť s tebou. Je pevne zakorenený v zrelých hodnotách a odhodlaní. Tieto tri prvky môžu byť v rôznych kombináciách prítomné vo vzťahu, čím vznikajú rôzne typy lásky. Sternberg rozlišuje 8 druhov lásky podľa troch zložiek, ktoré sú vo vzťahu prítomné. Vzťah bez lásky neobsahuje žiadnu zo spomínaných zložiek, zahŕňa len bežné interakcie, napríklad pracovné vzťahy. Náklonnosť mať rád predstavuje zložku intimity, prežívanie blízkosti, napríklad kamarátske vzťahy. Bláznivá láska. Prítomná je vášeň. Láska na prvý pohľad rýchlo vznikne, ale môže aj rýchlo zaniknúť. Prázdna láska. Rozhodnutie je založené na záväzku. Väčšinou finálna fáza dlhodobého vzťahu, v ktorom chýba intimita a vášeň. Romantická láska. Hlboká intimita a vášeň, ale chýba záväzok. Priateľská láska. Prevažne dlhodobý vzťah s intimitou a záväzkom bez hlbšej vášne. Pochabá láska, záväzok založený na vášni, napríklad rýchle zoznámenie a možno aj spontánna svadba, avšak aj po čase stále chýba emočné zblíženie. A tá ideálna je úplná láska so všetkými troma zložkami. Predstav si manželský pár, ktorý spolu žije 20 rokov. Na začiatku ich vzťahu bola dominantná romantická láska, intenzívna vášeň a emocionálna blízkosť, no bez záväzku. Počasie, keď sa rozhodli zosobášiť, prešli do fázy úplnej lásky, kde sa k intimite a vášni pridal aj záväzok. Po rokoch, keď vášeň prirodzene poklesla, ich vzťah sa mohol zmeniť na priateľskú lásku, kde dominuje intimita a záväzok, no vášeň už nie je taká intenzívna. Ak však pár neinvestuje do svojej intimity a vášne, ich vzťah by sa mohol posunúť smerom k prázdnej láske, kde zostáva iba záväzok, ale chýba emocionálna a fyzická blízkosť. Ak chceš rozvíjať úplnú lásku vo vzťahu, prehlbuj intimitu. Dôležitá je komunikácia, aktívne počúvanie, prejavovanie podpory, ale aj zaspomínanie si. Spoločné spomienky, vytvárajte nové zážitky, ktoré vás emocionálne prepoja. Podporuj vášeň. Udržujte dotyky, objatia, bosky aj mimo sexuálneho kontextu. Skúste spolu niečo, čo ste ešte nerobili, napríklad tanečný kurz, šport, varenie exotického jedla. Nové zážitky môžu oživiť iskru. Udržuj záväzok. Diskutujte o svojich spoločných cieľoch a budúcnosti. V období krízy hľadajte riešenia namiesto obviňovania. Zavedte pravidelné aktivity, ktoré posilňujú vašu oddanosť. Napríklad každú nedeľu spolu pripravujte obed alebo si zahrajte spoločenskú hru. V roku 2006 Sternberg svoj model aktualizoval a navrhol duplexnú teóriu. Rozšíril pôvodnú trojuholníkovú teóriu a predstavil subteóriu lásky ako príbehu.
Podľa Sternberga je láska vo vzťahu chápaná ako príbeh, ktorý ľudia vytvárajú a ktorý sa vyvíja v priebehu času. Tieto príbehy sú subjektívne a rôzne pre každého jednotlivca. Láska je chápaná ako dynamický proces, ktorý sa formuje podľa príbehu, ktorý jednotlivci prežívajú. Na záver. Sternbergova teória ti môže pomôcť pochopiť, kde je vo vzťahu nerovnováha a cieľene sa na ňu zamerať. Vzťah sa vníma ako dynamický proces a každý má možnosť aktívne prispieť k jeho harmónii a rastu.